Milí občania, vo štvrtok na ministerstve pôdohospodárstva a rozvoja vidieku jednoznačne poukážeme na opatrenia, ktoré chceme urobiť v pôdohospodárstve. Dnes už však chceme povedať následovné. Čísla sú alarmujúce a ukazujú, že na pultoch našich reťazcov je žalostne málo slovenských výrobkov. Na tejto tabulke, ktorú vidíte na obrazovke z roku 2022, môžete jednoznačne vidieť, že väčšina výrobkov na pultoch obchodných reťazcov sú zahraničné výrobky alebo výrobky vyrobené v zahraničí. Jednoznačne musíme zmeniť celú túto situáciu a musíme výrobky vyrábať na Slovensku, aby sme jednoznačne podporili jednak našu zamestnanosť a aby ostávali výplaty, dane a odvody u nás na Slovensku. Riešenie je zákon, ktorý bude schválený v Národnej rade a ktorý určí kvóty obchodným reťazcom k tomu, aby bolo jasné, že podiel výrobkov vyrobených na Slovensku bude zásadne vyšší. Európska únia však o tom nechce ani počuť. Nariadenia a zákony Európskej únie sú nadradené nad zákonmi jednotlivých členských štátov a akékoľvek snahy o zlepšenie tejto situácie sú priam nemysliteľné. V minulosti sa už o zmenu týchto kvót pokúsili v Rumunsku. Dopadlo to však s fiaskom, pretože narazili na odpor Európskej komisie. V minulosti na Slovensku boli pokusy o zmeny v legislatíve a dokonca bolo nariadené, že slovenské reťazce museli inzerovať minimálne 50% výrobkov slovenskej produkcie. Sice vstúpil tento zákon do platnosti, avšak súbežne slovenské reťazce sa obrátili na Európsku komisiu a tieto veci boli opätovne vrátené do pôvodného stavu. Priatelia, Európska únia síce nedovoluje členským štátom, aby zavedli kvótu, koľko domácich potravín sa má predávať v obchodných reťazcoch, ale mnohé členské štáty prišli s veľmi dobrým riešením. Tam, kde sa našla vôľa, tam sa našla aj cesta. Dokonca aj krajiny, ktoré susedia so Slovenskom, či už je to Poľsko alebo Maďarsko, majú oveľa nižšiu sazbu DPH na potraviny, ako je to u nás na Slovensku. Na Slovensku je dnes výška DPH 20%, pri niektorých potravinách je znižená na 10%. Nie je predsa možné, aby Európska únia ovplyvňovala ešte aj fiškálnu politiku jednotlivých štátov. Nie je predsa možné, aby Európska únia nám hovorila, koľko môžeme mať maximálne znižených sazby a na aké tovary a služby. Keď sa predsa raz rozhodneme podporiť naše domáce potraviny a budeme si znížiť sazbu na 5% alebo na 0%, ako je to aj v niektorých štátoch, tak to predsa budeme musieť vedieť urobiť. Milí občania, tak sme vám na tomto videu a týmito informáciami chceli jednoznačne ukázať, že jediná cesta, ktorú môže Slovensko absolvovať, aby sa oslobodilo, je, opakujeme tu, výstup z Európskej únie. Ďakujeme pekne. Ďakujem.